Pred 52 minútami sme sa úspešne zaregistrovali na Mile. Máme 180 dní na to, aby sme urobili niečo s tým, aby sme to prežili. Hodiny 50 minút vyrážam do Prahy, aby sme zbalili bicykel a vyrazili na Mile. Bude to náročné, 4:50 vyrážať. Sme konečne na štarte. Na chvíľu začneme. 3, 2, 1, start! Máme prvých 5 kilákov! Bacha, promenáda v plavkách! Ahoj! Čau Honzo, úsmiev do kamery, díky! Ahoj! 10 kilákov! Máme 17 kilákov, konečne to vyzerá na pohodovú trasu. Trochu som to prechválil, sakra. Tak tady by som dobrovoľne nešiel teda za normálnych okolností. Ale in the middle of nowhere. To už sme ako zvolnili. 152. Teda nejdeme tlačiť. Nie to príde, že to je mrhanie energiou. Keď si môžeš vybrať medzi dobrou a zlou cestou, tak tu ide tou zlou doprava. Lyžiarske stredisko až. Neuveriteľné, tu je zase nejaký vod. 30. kilometr. Prvý pád za nami, ale vystúpil som si pod chvíľou, žiadna buračka. No radši do zimy, radši do zimy. Je to se krásne, ahoj.
hranicu, ty vole. Tak, síce ideme do Československa, ale práve prechádzame cez nemecko-českú hranicu, no tak to je fakt sranda. Práve sa nachádzame u Kyselky a je to tankodrom koreňový. Ty vole. Fakt, skoro som šiel trojka k zemi. Javná ruka! Aj ty? Poďme. Ty vole. Stále na meste je bufač vraj. V Kraslici. Až začnú po otvorí. Niekde pred Kraslicami. V Kraslici je asi koľko? Je asi 9 hodín. 21:37. 21:37, ty kokos, že? Ešte nás čaká 30 kilákov do jednej, tak sa na to stihneme. Každopádne bufač v Kraslicích nás zachránil, pani nám zadarmo načapovala, tak sme si aspoň dali do triečky. Takže balíme bomby. Nad Kraslicami niekam na nejaký snežník. Sme v polovičke kopca. Čaká nás ešte 5,8 kiláku. Tak. Vieš, no sere má to kokos. Vychádzame z Trebúze, pretože sme sa rozhodli, že to skúsime potiahnuť až do Perningu. Je krásny prístrešok, kde možno budeme až do 2 ráno. Tak uvidíme, kam to stihneme dotiahnuť. Máme 23, 43, 90, 4,5 kilometra. Zjavný tak to išiel. No, to mrdáme, jeden stroj, jeden tu, takže to... Fakt to... Však to ani nejde. Prešmikujeme. Ako fakt, tu niekto prešiel, tu nestane. Fakt. Toto je fakt najhorší kopec, boha! Čo tu vymysleli dnes? Yes. No. Počkaj, zle ideme. Tam musíme ísť, tu hore. Tu hore. Konečne sme na cestu narazili, ty kokos, po fakt dlhej dobe. Kam ideme? Hore. Nie, hore ne. Hore nejdem. Ach, dobré ráno. Tak máme druhý deň. Vyrážame, koľko je? 4? Kus. 5 hodín. Jo, trochu sme si prispali, je 5 hodín. Ale spali sme asi 2 hodiny, takže smulík. Medzi Špičákom a Perningom to bolo pekelné. To bolo úplne na hovno to bolo. Nerovno? Čo?
Tak jo, najvyšší bod západného pobrežia. Konečne máme normálny asfalt, ale z kopca. Vápenka Loučné nad Klínovcem. Vápenka Kovářská. To bol zjazdík bohača, super. Konečne to nedal po nejakých chujových kameňoch. Aha, však vidím. Chlapov. Ešte mám. Nezabudni odbočiť. Ty vole. Niekto ma nemá rád. Dodaterky sú. Tak, smerom na Cínovec. A poďme Cínovec so zapadajúcim slnkom. Hodín 10 minút, vyrážame do ďalšieho dňa. Bude kriticky. Sme na nemeckej strane za Cínovcom, prístrešok tam poskytol celkom dobré ubytovanie. Aj keď teda dnes bola fakt kosa v noci. Nedalo sa moc spať.
Hlavne, že Garmin píše, že je to žlté. Jak sa strčia do prdele s tým forecastom na kopce. Krávo, to je stojka. Takže sme na Dražďanskej vyhlídke. Máme nejakých 45 km, ideme sa 4 hodiny. Tie kilometre proste nenabiehajú nejak. Toto výškových metrov je na rozdávanie. Fuck it. Ako what the fuck? Honza Kopka sa posral. Dečín do prdele, dečín! Konečne! Boha, džungla pri dečíne. Fuck you. Tam nejdem, boha. Je ťažký napredok. Dobre. To je mi freeride. Do prdele. Jo, dokonca som trafil cestu. Tam dole žijí. A, sa nezmestíme. Jo, šprajcol som sa. Ďalšie. Tak, to už sa sypeme do Hřenska. Oh, yes. České Švajčiarsko. Vyrazili sme z Hřenska. Je ukrutné teplo, ale fakt také, že sauna, to je tak ako vhodný príklad. Nedá sa nič robiť a obávam sa, že to, čo ideme urobiť, je sebevražda. Tlačiť toto v tom takom teple. A až sa na toto budem pozerať, je fakt hnusne teplo do prdele, až sa budeš si prihlásiť.
tu na isto. U slnečnice sme sa perfektne najedli, fantastickú zeleňačku tu mali. Pokecali sme s ďalšími milármi, ktorí vypadli. No a máme hodinu na to, aby sme vyriešili, kam sa dnes zložíme. Našťastie tu máme mydlo, umývadlo, trošku zase. 4 hodiny 30 vyrážame z Dolní Pustevny, kde sa nám dnes podarilo zaznať, alebo včera, a penzión, sice jednopostelový, ale dvaja sme sa vyspali. Všetko nabité, ale inak sme celkom mety, tak uvidíme. Rýchlo slnka v Šluknovskom výbežku.